Ahojte, stalo sa mi to, že neviem prečo. Brawl Stars mi vymazal účet, kde som mala kita a takto. Neviem, zrazu som sa dneska pripravila normálne na Brawl Stars a pýtal si to do mňa môj vek. A zrazu, čo sa stane, dám tam vek a zrazu mi to hodí všetko znova. Normálne ani som nič, išla som to hrať normálne ako každý deň a zrazu ma to hodilo celé oznova. Nemám tu nič. Všetko mám oznova a neviem prečo to robilo. Dobre, nemala som založený, nedávala som tu e-mail, ale nemalo ma prečo vyhodiť z celého tohto a vymazať mi všetky veci, čo som tu mala. Doslovne je to všetko od začiatku, môžem ukázať, že tu nemám, lebo nemám e-mail, ale čo chcem povedať. Neviem prečo to spravilo, tu som to vyzdvihla, ale hnevám ma o tomto, neviem, čo som spravila, ale fakt, toto je nefér, že hrám hru pravidelne. Každý deň som hrala túto hru a zrazu, čo sa stane? Vymažu mi účet na Brawl Stars. Neviem, kto má, napíšte, či máte plnú skúsenosť a robil vám to Brawl Stars, ale toto už mi vadí. Už sa viem, že sa mi to stalo, ale tam som mala raz, to bolo kedysi dávno, pred 2 rokmi, že mi to už vymazalo, ale tam som mala asi nejakých 21 panákov, to mi nevadilo. Na tomto účte, čo mi vymazali, som mala 58 panákov.